Počas mimoriadnej situácie sa v bežnom súkromnom aj pracovnom živote riadime odporúčaniami a opatreniami, ktoré majú zabrániť šíreniu koronavírusu. Čo však robiť, keď v tomto čase vašu rodinu postihne úmrtie blízkeho? Prísne opatrenia ovplyvnili samozrejme aj pohrebné služby. Na to, ako aktuálne prebieha vybavovanie pohrebov a ich samotný priebeh, nám odpovedala písomne Renáta Braunová z pohrebných služieb Senica. Pohreby sú zabezpečované s nasledovinými obmedzeniami. Otváracie hodiny sú od 8. ráno do pol štvrtej po obede, Vstúpiť do kancelárie pohrebných služieb, ale aj do samotného areálu Cintorína či do domu Smútku je možný len v rúšku. Do kancelárie pohrebných služieb vybaviť pohreb môžu prísť iba dvaja pozostalí. Zároveň je obmedzený aj vstup do domu smútku. Počas obradu tu môže byť iba najbližšia rodina, najviac však 10 ľudí, ktorí budú dodržiavať medzi sebou ideálne odstup 2 metre. Tento istý odstup sa od účastníkov pohrebu vyžaduje aj v exteriérii. Taktiež je na pohreb zakázaný vstup osobám, ktoré majú akékoľvek príznaky respiračného ochorenia. Účastníci pohrebného obradu by mali medzi sebou obmedziť priamy kontakt. Pohrebné služby vystavujú smutočné oznámenia bez informácie o dátume a čase pohrebu, aby eliminovali množstvo ľudí na pohrebe. Pokiaľ by bolo podozrenie u zosnulého na úmrtie z dôvodu koronavírusu, pohrebné služby odporúčajú nevystavovať zosnulého v otvorenej rakve. Vence či kvetinové výrobky na hrob si môžete objednať telefonicky alebo mailom. Kvetinová predajňa je súčasťou pohrebnej služby a vzťahujú sa na ňu rovnaké opatrenia. Informácie o nájme hrobových miest poskytuje správa na telefonicky alebo mailom. Prevozy zosnulých sú zabezpečené non-stop bez zmeny. Všetky opatrenia v súvislosti s COVID-19 sú zverejnené na informačných tabuliach aj na Dome smútku. Aktuálnu neľahkú situáciu zatiaľ neovplyvňujú rekonštrukčné práce v Dome Smútku. Tie prebiehajú v súčasnosti v jeho neverejných priestoroch. Robia sa stavebné úpravy v sklade, garáži a rekonštruujú sa sociálne zariadenia pre zamestnancov. Vzhľadom k tomu, že práce zatiaľ prebiehajú v neverejných priestoroch, pohrebné obrady je stále možné vykonávať v priestoroch Domu Smútku s obmedzením, že obrady sa vykonávajú len po obede. Ako náhle sa začne s rekonštrukciou obradnej a rozlúčkovej siene, tak pohrebné obrady budú prebiehať v Dome smútku v Čáčove. Verejnosť budú o tom pohrebné služby informovať. Pohrebné služby zároveň ďakujú občanom za pochopenie výnimočnej situácie, disciplinovanosť a ohľaduplnosť voči pozostalým a ostatným smútočným hostom.